Národná pokladnica pri príležitosti neopakovateľného výročia predstavuje veľkolepé štíty našich hôr v čistom striebre, pôvabnosť národných parkov v najvyššej mincovej kvalite, nesmiernu energiu ohromujúcich riek v detailnom spracovaní, vznešenosť historických pamiatok oslavujúcu 20 rokov našej zeme. Naše Slovensko, našu rodnú vlasť. Strieborná medaila 20. výročie Slovenskej republiky. Uctite si 20 rokov našej krajiny medailou vyrazenou do čistého striebra. Objednajte si limitovanú medailu 20. výročie Slovenskej republiky za zvýhodnenú cenu 19,95 € plus poštovné a balné na telefónnom čísle 0850 700 300.